Spoločnosť Pery mi dala príležitosť stať sa jej súčasťou v máji roku 2019 a úprimne od tohto momentu som si obľúbila pondelkové rána. Začala som na pozícii referentky logistiky pre preglejky, kde som mala príležitosť priamo komunikovať s našimi zákazníkmi a dodávateľmi a taktiež spoznať naše zákazkové oddelenie a jednotlivé procesy. Po roku a 8 mesiacoch sa uvoľnila v našej spoločnosti pozícia marketingového špecialistu a ja som prejavila svoj záujem s veľkým rešpektom a taktiež s nadšením. Pamätám si, že som na stole mala veľmi významný projekt hneď po príchode na túto pozíciu. Bola to organizácia eventu pri príležitosti 25. výročia spoločnosti Pery na Slovensku. A tento event, táto celá organizácia mi dala enormné množstvo skúseností. Následne po roku a 7 mesiacoch sa naše marketingové oddelenie rozrástlo a preto ma povýšili na pozíciu Strategic and Segment Marketing Manager a prešla som si od monitorovania trhu cez prípravu analýz až po organizáciu eventu, PR a online marketing skutočne veľkým množstvom skúseností a naučila som sa toho veľmi veľa, lenže moje srdce ešte stále túžilo po niečom inom, o čom som veľmi veľa ľuďom nehovorila a preto som sa rozhodla to spomenúť na svojom poslednom FDP meetingu s našim pánom konateľom, kde som mala príležitosť prejaviť svoju spokojnosť a ciele do budúcna a spomínam si, ako som vravela, že svoju prácu milujem, naplňa ma a bola som veľmi rada, že som vedela uplatniť svoje organizačné a kreatívne zručnosti na tej pozícii. Veľmi som sa na marketingovom oddelení našla, avšak niekedy v ďalekej budúcnosti by som rada zistila niečo viac o oddelení HR a v tomto momente ma neskutočne príjemne šokoval, lebo mi spomenul, že sa uvoľnila pozícia HR manažéra a manažment sa jednohlasne zhodol, že by som bola vhodným kandidátom na túto pozíciu a neváhala som ani minútu. A som neskutočne vďačná za to, že som mala príležitosť spoznať aj iné oddelenia našej spoločnosti a samozrejme týchto skvelých ľudí, náš úžasný Pery tím. Srdečná vďaka.